Na benefičnom koncerte vystúpia handicapované deti. Starý kus odevu sa v šikovných rukách zmení na exkluzívny odev. V regionálnej futsalovej extralige dramatické východniarske derby. V tejto chvíli sú pripravené správy televízie Region, pri ktorých vás srdečne vítam. V rámci projektu Tmavomodrý svet 2014 sa v útorok 9. decembra uskutoční v priestoroch Veľkej sály historickej radnice v Košiciach benefičný koncert, na ktorom vystúpia handicapované deti z východu republiky. Benefičnému koncertu, ktorý sa začína o 17. bude hodinu predtým predchádzať dražba zaujímavých obrazov. O 16. hodine bude aukcia dražba diel, ktoré vytvorili jednak deti v rámci projektu Tmavomodrý svet a Svetlo v tme, či už na Spišskej kapitule v Levoči, ale bo v Zdobe, v Majaku, v neziskovej organizácii. A druhá časť diel bude pozostávať z obrazov detí zo Sredného, z Ukrajiny, ktorým aj ten výťažok dražby je určený. Samotný kultúrny program benefičného koncertu je rozdelený do dvoch blokov. Prvý blok budú tvoriť Betlehemci, ktorí prichádzajú zo školy pre nevidiace deti z Levoče. A druhý blok bude tvoriť program, ktorý dáva základná škola Gemerská v Košiciach, Gemerská 2, ktorú navštevujú aj deti so zrakovým postihom. To znamená, že istým spôsobom práve to, čo sme dávali do projektu, to je tá integrácia, spolupráca postihnutých zrakovo nevidiacich, hluchonemých a hluchoslepých detí s deťmi zdravými, ktorí majú možnosť vystúpiť na jednom pódiu. Na programe participuje aj spoločnosť priateľov detí z detských domov Úsmev ako dar, ktorá je najstaršou a najväčšou mimovládnou organizáciou pôsobiacou v oblasti náhradnej starostlivosti a pomoci krízovým rodinám. Prvýkrát sme boli oslovení združením FEMAN o takúto spoluprácu pri projekte pre deti, ktoré sú handicapované najmä zrakovo, sluchovo alebo inými vnemmi. Napriek tomu, že sa mnoho detí práve takto handicapovaných dostáva do sféry našich detských domovov, tak sme neváhali napomôcť a sme sa pustili do spoločného projektu. Kto všetko sa predstaví z vašich, tak povediac, klientov? Od nás vystúpia deti z Košického detského domova v Košickej Novej Vsi. Nie je to náhoda. Práve detský domov v Košickej Novej Vsi je detský domov, kde sú častokrát umiestnené deti, ktoré sú zrakovo postihnuté. Málo kto z nás si vie predstaviť, koľko úsilia musia tieto handicapované deti vynaložiť, kým predstúpia pred prítomných divákov. My sme veľmi radi, že naši dobrovoľníci a vychovatelia, ktorí pracujú v tomto detskom dome, pracujú s deťmi celoročne. To znamená, že program už mali pripravený, len si ho tak viac vycibrili a vystúpi 25 detí v takom krásnom spoločenskom tanci medzi týmito deťmi nevidiacimi, takže všetkých Košičanov, návštevníkov Košic na to pozývame sa pozrieť. Sprievodným podujatím je výstava výtvarných prác a diel detí z tvorivých dielní Helmuta Bistiku. Zaujímavosťou bude i mapa Spišského Jeruzalema, vyrezaná z dreva pre nevidiacich. Tí nevidiaci, či sú to deti alebo dospelí, si môžu prejsť hmatom práve tie hranice Spišského Jeruzaléma a ak im to možný čas a budú chcieť už ten Spišský Jeruzalém reálne navštíviť, tak si vedia predstaviť, napriek tomu, že majú ten handicap zraku, že to nevidia, ale vedia si ho hmatom prejsť a reálne potom si predstaviť, že asi ako to vyzerá. Ja sa na to veľmi teším a bude to vystavené v vstupných priestoroch historickej hranice mesta Košice na hlavnej ulici 59, kde sa celý koncert bude odohrávať. Pokračujeme pozitívnou správou hlavne pre cyklistov. Územie staroľubovnianskeho okresu totiž za pár rokov pretne cyklistická superdiaľnica pod názvom Šelma východu. Tento názov si Eurovelo 11 vyslúžilo predovšetkým vďaka svojej dĺžke. Svojimi 5984 kilometrami sa totiž radí medzi najdlhšie zo 14 európskych cyklomagistrál. Väčšina jeho úsekov je dnes síce len na papieri, keď sa však stane realitou, východoeurópska cyklocesta spojí chladný norský Nordkamp so slnečnými Aténami, a to bez jediného prerušenia. Na Slovensko vchádza v hraničnom priechodu Mníšek nad Popradom a v zhruba dĺžke 250 km vedie cez celé východné Slovensko. V rámci okresu Stará Ľubovňa prechádza jeden z najdlhších takých ucelených úsekov, ktorý kopíruje hlavne rieku Poprad, zmeria zhruba 75 km. A vedie cez Sulín, Malý Lipník, Legnavu, Andrejovku, Plaveč, Hromož, Plavnicu, Chmelnicu až do okresného mesta. Zo Starej Ľubovne prejdeme smerom na Novoľubovnianske kúpele cez Novú Ľubovňu a odtiaľ po krásnom členitom krajinárskom teréne do obce Šambron, kde opúšťame okres Stará Ľubovňa.
Čo sa týka samotného mesta, v ňom sa uvažuje nad tromi možnými trasami. Jedna z nich vedie cez Vancovú a okružnú ulicu k rieke Poprad, ďalšia pretína centrum. Zatiaľ je v územnom pláne schválená alternatíva. Je úvaha, že z Novej Ľubovne to pôjde na brehu Jakubianky vlastne, potom popri Lávke smerom na Podsadok a do Chmelnice. Mesto sa však cyklotrasou nebude zaoberať len na svojom území. Tunajšej samospráve totiž prišla i funkcia hlavného koordinátora v okrese. A som rád, že zastupiteľstvo schválilo v rámci rozvoja programu mesta 14 000 eur na štúdiu uskutočniteľnosti, ktorá sa rieši teraz, vlastne končí. Je to úloha okresného mesta, pretože kým nie je stanovená trasa, tak sa museli vlastne zafinancovať aj za obce, ktorých sa to dotkne. Projekt Eurovela 11 vstupuje v regióne momentálne do druhej etapy. Staroľubovňanskú radnicu v nej čaká rokovanie s dotknutými obecnými úradmi a samozrejme riešenie územných a majetkových záležitostí. A potom až následne budeme čakať na vízi, samozrejme budeme riešiť otázku financovania. Investícia do diaľkovej cyklotrasy sa pritom nevráti len v podobe zvýšeného prílivu turistov. Zlepšiť by sa mala i dostupnosť jednotlivých obcí, čo napomôže k nárastu počtu cyklistov v doprave. Ide totiž o cyklodiaľnicu, takže trasa musí spĺňať prísne kritériá vrátane celoročnej zjazdnosti. Kedy by však 11 mali prejsť prví cyklisti, známe ešte nie je. Pokiaľ by ale išlo všetko podľa plánu, prvé úseky by sa v okrese mohli spustiť do roku 2020. Ak máte doma starý kus odevu, ktorý ste už chceli vyhodiť, ešte trocha počkajte. V ďalšej reportáži vám dáme tip, ako aj z takýchto šiat urobiť exkluzívny odev, ktorý vám budú závidieť. Ako obnoviť staré šaty tak, aby prekonali aj tie najdrahšie modely? Inšpiráciu ponúkli v priestoroch Karafovej väznice v Prešove. V projekte s názvom BEA sa spojilo zdanlivo nespojiteľné. Projekt BEA vznikol na začiatku spojením troch priateľstiev. Alenky Sedlákovej, ktorá je vytvarníčka, marketingovej manažerky Evy Vizdovej, ktorá je ekonómka, a ja za sociálne služby. Dnešné naše stretnutie je jedným z výstupov celoslovenského projektu podporovaného ministerstvom školstva, ktorý v osobách našich troch grácií stelesňujú tri rozmery, ktoré sa dali v tomto jednom projekte dokopy. Je to rozmer sociálny, rozmer kultúrny a rozmer manažerský. Študentky súkromnej a verejnej vysokej školy vdýchli svojimi maľbami, starým šatám, nový život. Nuža, čo chceli organizátorky zdôrazniť predovšetkým? Jednak arteterapiu, jednak sociálne služby a samozrejme aj tú marketingovú propagáciu. Inšpirácia hodnotnými výtvarnými dielami vytvorila rámec pre vznik nápaditých kreácií. Aj z dávno odložených kusov odevu vznikli malé umelecké diela. Radi by sme chceli upriamiť pozornosť predovšetkým na to, že každá žena si môže svoj odev dotvoriť v inej podobe, v inom svetle. Týmto spôsobom sme chceli doplniť vlastne každý kúsok jedinečnosťou, krásou a tvorivosťou. Výstavu si môžete pozrieť v priestoroch Karafovej väznice v Prešove do konca novembra. Pri príležitosti Medzinárodného dňa študentstva sa v Moldave uskutočnilo oceňovanie najlepších žiakov stredných škôl. Po krátkom úvodnom programe primátor mesta Ištván Zachariáš v koncertnej sále základnej umeleckej školy odmenil tých, ktorí úspešne reprezentujú svoje školy a na strane druhej robia dobré meno sebe. Medzi 9 ocenenými sú účastníci rôznych olympiád, vynikajúci športovec a študenti, ktorí dosahujú výborné výchovno-vzdelávacie výsledky a aktívne sa zúčastňujú na vedomostných súťažiach a vystupujú na spoločenských podujatiach. Títo študenti, ktorí sú takým vzorom pre ostatných, vzorom pre obyvateľov mesta, je dôležité, aby sme ich mohli oceniť, aby sme ich mohli ukázať, aby sme ten vzor mohli prezentovať. Z gymnázia Štefana Mojzesa dostali ocenenie Martina Janičková, Dominika Oravec a František Stiranka. Z gymnázia s vyučovacím jazykom maďarským prevzali ocenenie Máťa Šnaď, Kristofer Sabo a Erik Pástor. Zo strednej odbornej školy boli odmenení Alexandra Juhásová, Zora Mihájová a Máty Konštantín. Začiatok decembra je pripomienkou na patronku dielostrelcov, architektov, staviteľov, navyše ochrankyňu dievčat a patronku baníkov, čiže Svetú Barboru. Na svoju ochrankyňu si členovia baníckeho spolku Spiš zaspomínali v stredu v koncertnej sále Reduty.
Riadenú zábavu baníkov vymysleli ešte počas vlády Márie Terézie študenti jednej z prvých baníckych akadémií na svete. Tradícia šachtágu sa teda datuje od roku 1762 a pretrváva dodnes. Na slávnostnom šachtágu nesmie nikdy chýbať zlatý mok, celé podujatie sa totiž riadi starobilým pivným zákonom. Podľa neho sa volí neomylné prezídium, slávnostné kontrárium, nadlišiak, pivný dispečer a čas sa počas večera počíta na pivné minúty. Podujatie je plné humoru, prekáračiek a vtipov, stále si však uchováva dôstojný ráz. Barbonské slávnosti sa konajú na počas hrdinskej práce baníkov a preto v našom meste v Spišskej Novej Vsi už 8 rok obnovujeme stále tú istú tradíciu. Ani tentokrát nechýba osvetenie moku a príjmanie nových členov do baníckeho cechu. Lišiakom sa ale nestane len tak hocikto. Výber je krutý, výber je selektívny. Byť lišiakom je česť a preto musia fuksovia preukázať náležité schopnosti a zručnosti, mali by mať pozitívny prístup k baníckym tradíciám a baníctvo podporovať či už prakticky alebo teoreticky. Tí lišiaci musia spolupracovať s nami, s baníkmi, či po umeleckej stránke alebo odbornej stránke. Musia preukázať vlastne vedomosti a taktiež tie charakterové vlastnosti musia mať tak, ako tí baníci, že musia jednoducho chrániť tú našu prírodu. No a okrem toho musia lišiaci absolvovať aj prijímací ceremoniál. Je to také sympatické, že človek nikdy nevie, kedy sa má správať recesisticky a kedy absolútne seriózne. Lišiaci totiž odpovedajú na otázky prítomných a tie dokážu zaskočiť niejedného z nich. Ktorý mesiac v roku má 28 dní? Myslím si, že je to Január. Najnáročnejšia bola otázka od pani riaditeľky múzea. Čo je to kresanica? A určite to evokuje niečo s vyrezávaním a podobne. A netušil som, že sú to tie banické kladívka. Počas večera sa overujú aj spevácke schopnosti lišiakov. Tie okrem riaditeľa Mestského kultúrneho centra predviedol riaditeľ Spišskej knižnice. Ani jeho neobyšlo okolo otázok. Či je ten najvyšší predseda, banický funkcionár, taký zažratý do tých čísel a najmä do knižničných. Ale podozrievam ho, že sa veľmi dobre bavil na tom, keď chcel, aby som uviedol, že koľko strán celkové majú všetky knihy v knižnici. Koľko strán teda máte v knižnici, čo sa týka kníh? Vyrátali to spevokol banický. Tuším, že koľko hovorili? 17 miliónov. So všetkou vážnosťou i vtipom sa stal aj riaditeľ Spišskej knižnice novým členom banického cechu. Banický krst absolvoval taktiež jeden z členov neomylného prezídia. Stalo sa, sú prijatí a tým sme rozšírili stav členskej základne vo Spišskej Novej Vsi o troch, čiže sme 158. Šachtak sa konal pri príležitosti svätej Barbory, patronky baníkov, a súčasťou bola aj pripomienka 10. výročia prvého stretnutia Združenia banických spolkov a cechov Slovenska. Michalovčania, ktorí si adoptujú psov z mestského útulku, nebudú platiť ročnú daň za ich chov. Rozhodli o tom mestskí poslanci v závere volebného obdobia. V novembri mestskí poslanci schválili nové nariadenie o daniach. Jeho súčasťou sú aj zmeny súvisiace s chovom psov na území mesta. Jedným z dôvodov bolo práve to, aby mesto zintenzívnilo adopciu psov, nakoľko odkedy je útulok otvorený, adoptovaných psíkov máme veľmi málo. Mesto sprevádzkovalo útulok pred viac ako dvoma rokmi. Od tých čias je jeho kapacita skoro vždy naplnená. To znamená, že vždy je v ňom okolo 50 psov. Od nového nariadenia si teda samospráva sľubuje aj odbremenenie útulku. Nové nariadenie začne platiť od 1. januára. Na jeho základe noví majitelia štvornových miláčikov nebudú platiť ročnú daň za ich chov. Ak si majiteľ psíka adoptuje psa z mestského útulku, ušetrí 35 eur v prípade, že býva v bytovom dome, teda v bytovke, a majiteľ psíka, ktorý býva v rodinnom dome, ušetrí 10 eur ročne. Nariadenie však platí iba pre občanov, ktorí majú v Michalovciach trvalý pobyt. Na adopciu sa však vzťahujú určité pravidlá. Každý nový majiteľ sa zaväzuje k pravidelnej starostlivosti o zviera, teda aj vrátane veterinárnej starostlivosti.
Na dodržiavanie dohodnutých podmienok dohliadajú členovia Centra osvety chovateľov spoločenských zvierat. Tí majú na starosti celý proces adopcie. V prípade psa nový majiteľ uhrádza adopčný poplatok vo výške 30 eur. Záujemcovia o adopciu môžu navštíviť útulok cez pracovné dni od 8 do 15 hodiny. Nachádza sa v miestnej časti Močarany, konkrétne v areáli bývalého poľnohospodárskeho družstva. Ľubovňanské múzeum už teraz chystá pre turistov na budúci rok mnohé novinky. Týkať sa budú napríklad aj zrekonštruovaného kaštieľa. Barokový kaštieľ z 18. storočia, ktorý obývali Rajsovci a Zámojskí, je po nedávnej rekonštrukcii už nejaký čas ako vymenený. A to nie len zvonku. V jeho vnútorných priestoroch sa už dlhšie chystá miesto pre zbierkové predmety kultúrnej a historicky nevyčísliteľnej hodnoty. V kaštieli je samozrejme aj administratíva Ľubovňanského múzea, čiže naďalej tam sídli riaditeľstvo. A sme jedno z mála múzeí, ktoré už o rok v máji 2015 chce otvoriť novú expozíciu v barokovom podhradí, a to v podobe otvoreného depozitára. V ňom nájde svoje miesto okolo 30 000 kusov zbierok, ktoré sa kvôli kapacitám na hrade a v skanzene nedajú vystaviť. Bude tu depozitár kachlíc a odevný depozitár, budú to dva otvorené depozitáre, čo to vlastne znamená ten otvorený depozitár. Je to istý spôsob inštalácie zbierkových predmetov, ale prakticky vlastne tak, ako my ich máme uložené v depozitároch. Jedná sa skôr o uloženie podľa druhu alebo prírastkových čísel zbierkových predmetov. Vidieť sa tu budú dať napríklad aj takéto historické kúsky. Niektoré zaujímavé svojim reliefom, iné spôsobom vypálenia. Tieto kachlice, vlastne, ktoré tu všetky máme, sú tu dve kompletné pece. Jedna je zo Sabinova a druhá pec, pokiaľ dobre si pamätám, tak je od majiteľa z Lipian. Návštevníci sa oboznámia úplne s niečím iným ako hore na hrade. Oni zistia, aký musí byť režim, aké je reštaurovanie, konzervovanie týchto zbierok, aké je ich ošetrovanie, lebo väčšinou už v samotnom hrade a skanzene vidia, keď tento proces majú tieto predmety za sebou. Už onedlho tak bude Ľubovňanské múzeum Hrad v spolupráci s Prešovským samosprávnym krajom a ministerstvom kultúry jediné múzeum na východnom Slovensku s otvoreným depozitárom. Okrem kachlíc sa tu bude dať obdivovať aj zbierka vzácnych ľudových odevov nielen z nášho regiónu. Regionálna futsalová extraliga skupiny Východ mala na programe zápas prvého kola medzi mužstvom Grizzly Slovakia Košice a mužstvom Troligabus Prešov. Ďalšou dvojicou v skupine sú mužstva Bardejova a Vranova, ktorými počet účastníkov regionálnej extraligy je naplnený. V lete bolo prihlásených 8 mužstiev, okrem týchto 4, ktoré hrajú, teda Vranov, Bardejov, Prešov a Košice, boli prihlásené ešte Michalovce, Humenné, Rožňava a Sabinov. Ale nakoniec tesne pred súťažou tieto mužstva dali prednosť svojim okresným a mestským ligám. Grizzly Slovakia hrajú v žltomodrom sa dostali do vedenia v 16. minúte, keď úvodný gól zápasu strelil kapitán domácich Ľubomír Markovič. Do kabíny tak odchádzali Košičania s jednogólovým vedením, ktoré však ešte nič nezaručovalo pred druhou 20 minútovkou. Tréner nás ukľuňoval a hovoril, že máme hrať trpezlivo, kľudne. A máme dávať pozor na dôraz na prihrávky, že by nám oni Prešovčania nám vlastne mohli hroziť len tými protiútokmi a tým, že my skazíme prihrávku. Prešovčania v niektorých momentoch po prestávke mali viac hry, no Košičania aj zásluhou výborného gólmana Štíbera ubránili jednogólový náskok, ktorý ešte poistil 3 sekundy pred klaksonom práve Lukáš Baltovič. Ako si videl ty tú situáciu pred druhým gólom? Tak bolo to nastrelené, vyšlo to na hlavu vlastne hráčovi. Vlastne ja som to aj nevidel, lebo ja som bol chrbtom. Ja som sa otočil k lopte a v momente som hneď vystrelil a bol z toho gól. Grizzly Slovakia Košice napokon zdolali Prešov 2-0 a pri prvom štarte v sezóne tak potešili svojich fanúšikov, ktorí si našli cestu do košickej Infinity Arény. Bol to naozaj prvý zápas tu v Košiciach a na to, že bol štvrtok večer, tak navštevom naozaj prekvapilo, bolo tu dosť veľa ľudí, atmosféra veľmi prajná futsalu. Zápasy druhého kola sú na programe 5. a 7. decembra, ktorých Košice hostia Vranov a Prešov privíta na svojej palubovke Bardejov. Pri futsale ešte zostaneme. V Košiciach sa konalo finále regionálneho kola, na ktorom sa stretli 4 najlepšie stredoškolské mužstvá z dlhodobej súťaže.
telocvični hotelovej akadémie sa hralo systémom každý s každým o postup na letnú olympiádu 2015. Sú tu chlapci, ktorí hrajú veľký futbal zo športového gymnázia, z jedného, z druhého, čiže tá úroveň je pomerne vysoká. I tí chlapci ostatných z tých ostatných škôl ukazujú veľmi slušnú úroveň toho futsalu. Hráči súkromného športového gymnázia Užhorodská prešli turnajom bez zaváhania, keď vo svojom strede mali aj najlepšieho strelca Tomáša Slicha so 6 gólmi. Kvalita je určite vyššia. Každý týždeň sme tu hrali, už na sebe tretí týždeň tu hráme. A stále tá kvalita je vyššia a myslím si, že sú tu medzi najlepšie školy, tu patria v Košiciach. Futsal sa v posledných rokoch teší záujmu stredoškolskej mládeže, čoho dôkazom boli aj zápasy finálového regionálneho kola. Ten futsal asi ostal u chlapcov taká jediná posledná bašta, ktorú ešte akože neodmietajú, ak sú ho hrať. Čiže dá sa povedať, že futsal ako si sa na telesnej výchove dneska hrá. Tomáš Slicho, ktorý v mladšom doraste MFK hrá na poste defenzívneho záložníka, by rád o niekoľko rokov predvádzal svoje futbalové umenie v najvyššej slovenskej súťaži. Určite by som chcel hrať veľký futbal na profesionálnej úrovni a zarábať si tým na živobytie a myslím, že to je môj taký hlavný cieľ. Dramatický náboj mali súboj o druhé postupové miesto, z ktorého sú i naše zábery. Vo všetkých zápasoch súkromné športové gymnázium zvíťazilo, takže postupuje do tej letnej olympiády z prvého miesta. No a teraz sa momentálne bojuje o druhé to postupové miesto medzi dopravnou priemyslovkou a bývalou strojníckou priemyslovkou. Úspešnejšia napokon bola stredná priemyselná škola dopravná, ktorá skončila na druhom mieste pred strednou priemyselnou školou strojníckou a gymnáziom Šándora Márajiho. Cyklokrosári obľúbujúci blato si tento rok neprišli v Ľubovni na svoje. Po daždivom týždni bola síce 3-kilometrová trať mierne podmočená, no to pretekárom nespôsobovalo žiadne problémy. Nových jazdcov akurát prekvapil betónový chodník so sklonom až 25%. Je tam vysoké stúpanie, travnatý porast, takže je to taká skôr technická trať. A na tú sa viac než stovka jazdcov vydala v troch nezávislých vlnách. Ako prvý na trať vyštartovali žiaci, žiačky a kadetky, druhú skupinu potom tvorili kadeti, ženy a starší veteráni. Najviac pozornosti však zákonite priťahovala grupa zložená z mužov, juniorov a Masters A. V elitnej kategórii sa totiž pri neúčasti Haringa očakával veľký boj medzi Ondrejom Glajzom a Šimonom Vozárom, čo mu dal vývoj pretekov za pravdu. Táto dvojička spolu jazdila bok po boku, až kým sa Glajzovi nepodarilo od Podbrezovčana odpútať. Dneska sa mi išlo celkom dobre, mal som síce obavy, pretože som teraz marodoval, že ako sa mi pôjde. Zrobil som jednu chybu, že som spadol tu na v druhom kole, vtedy mi Šimo nastúpil. No a videl som, že som ho stiahol, tak som si veril, nastúpil som mu, no a vždy som zvyšoval náskok. Ako hodnotíte trať? Kde by ste ju zaradili medzi náročnejšie a menej? Tak trať bola dosť náročná, keďže tu je ten strmý kopec, kde sa vlastne aj rozhodovalo, tam som Šimonovi nastúpil. A inakšie bola pekná technická zatáčky, boli ťažké úseky, bolo aj kde si oddychnúť, čiže pekná trať. Medzi pretekármi zo všetkých kútov Slovenska a tiež i zahraničia nechýbali samozrejme domáci jazdci, hoci Tomáš Hrebík, Michal Alexík ani Tomáš Tomko v silnej konkurencii vodu na špici nemútili, o Ivanovi Saloňovi sa to už povedať nedá. 40-ročný staroľubovňan totiž v kategórii Masters A obsadil tretiu priečku. A ja som zašiel, čo som mohol, nakoľko som tu od rána od 6. pripravoval trať, takže brigáda bola hej, riadna. Po Starej Ľubovni pokračoval seriál slovenského pohára kolami v Košiciach i Podbrezovej. Na cyklokrosárov tak čakajú už len preteky v Krupine a záverečné vyvrcholenie v podobe majstrovstiev Slovenska, ktoré bude 15. decembra hostiť Trnava. Aké počasie nás čaká cez víkend, sa dozviete v nasledujúcich minútach. V sobotu počasie v našej oblasti postupne ovplyvní tlakovanie so stredom nad Ligurským morom. V noci má byť oblačno až zamračené, vo vysokých horských polohách sneženie. Najnižšia nočná teplota plus 2 až minus 3 stupne. Fúkať bude slabý vietor. Cez deň bude oblačno až zamračené a hmlisto. Na viacerých miestach slabý dážď alebo mrholenie. Na východe zrážky len ojedinele. Najvyššia denná teplota 3 až 8 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 1 stupňa. Fúkať bude slabý severný vietor.
V nedeľu bude naše územie ešte ovplyvňovať oblasť nízkeho tlaku nad Stredomorím. V noci má byť oblačno až zamračené s teplotami plus 5 až 0 stupňov. Cez deň najmä na juhu občasný dážď, vo vyšších polohách sneženie. Denná teplota 2 až 7 stupňov. Prevažne severný vietor bude fúkať rýchlosťou 5 až 20 km za hodinu. To je odo mňa v tejto chvíli všetko. Prajem vám pekný víkend.